Linka. Strelajcie po ňom! Vidno tie také kontrasty, jak to pada na ňo. Samko, vidno to, jak to pada? No až iba trochu. Počkaj, teraz uvidíš, jak sa chytá. To je víno. Ja idem hore, práve či dostal. Kúkaj mi na mňa! Kúkaj! Timo! To je kameň, kamene nehač! Timo, to sú kamene! Minomet je ten, čo sa dá rozprášiť. Minomet! Sorry, Samko, nevadí? Nevadí. Kameraman. Kameraman. A to líči. Dori si kúpte, aký má poslať. Toto bude Minomet! Kameru Eliho iba zaberú, hej? Stalo, že by tam bol Ali v strede, alebo také. Ja ho stále zaberám. Boriči! Vidíš ho? To bude... Nebude! Šlepuch! Čo? Prestan. Čo? Po mne. Sorry. Ali, teraz si skôr... Týmko! Stop! Zastavte paľbu, Doriči! Zastavte paľbu, má prestávku! Dobre, teraz... Zastaviť kameru? Teraz ide Kandrik! Zastaviť kameru? Ali ho bajte! Nie! Toč ďalej. Týmko, nehač, bo hodím ja do teba. Dobre, Nehač, Týmko, zastaviť kto ide teraz kamerovať? Zastaviť kameru? Ne, nedostav. Ja budem kamerovať. Či čo, Samko ide? Nie, ja budem kamerovať, a kto ide jazdiť? No. Si. Ja nejdem jazdiť. Ty si na tom skúsený. Išiel by som, keby si mi dal šotku. Kepu. A nepošpiň mi ju. Možno, hej, sa pošpiní. Iba vtedy. Dobre, alebo počkej, teraz ty kameruj ešte, mne sa nechce. Ani mne, lebo mňa už bolia ruky. Dobre. Andrej, budeš kamerovať? A má to ľudí. What the fuck? Poď, Samko, prosím. Daj to tak. Ja to chcem mať spredu. Budeš. Alíno, však ty si chcel házať, ne? Čakaj, mne to jedno. Dajte! Paľba! Kameruj, Samko. Ej, dajte! Hačte! Dobre. Sakra, nič nevidím. Daj, hačte! Ale to je jeho. Mároš. Či je to? Jeho. Daj, hač! Ja budem mať beka tapu. No akurát, že aj ty budeš vo videu. To ja? Hej. Zastav paľbu. Toč. On. Toč, asi správne. Toto som vo vzduchu. Na čo? No, nie, pak, neboli, ne? Dobre, vystredáme sa. Andrej, ideš? Mňa zaberú, ty zabil, Dobre. Andrik. Mňa kameruj. Dobre, ideš. Na bajk? To je koho? Nechápeš, čo znamená? Na môj. Samkovo, noším tvoj Samko bajk. Hej. No dobre, vymera, ide Kandrik. Dobre, vraj mi čiapku. A ty, ja ťa zabijem. Ty vole, ako mi tým pohodil. Jau. Idem hádzať. Už ťažko nič padla, nič, v pohode. Paľba, streľajte. Týmko, poď sem, lebo poď sem viac, lebo ťa prejde. Stupni.
pôjde. Dobra, no. Samko, ty pôjdeš, ma najviac odberateľov. Ty, Tymko, poď ho hoď. Vďaka tebe. Chcem na travičku, lebo sa si nehrám. Prečo? Tymo, háča kamene. Tymko, neháč kameň. Kameň, to je toto. To není kameň, to je mi moment. Aj, jak, to sa veľmi bije. Ale musíš to do vzduchu hodiť, do vzduchu, dobre. Do